Ja som Adama spoznal asi tak zhruba nejakých 5 rokov dozadu, kedy mi jeho otec zavolal, že by prišli na Fight Camp, ktorý som organizoval tu nedaleko Banskej Bystrice. Cez leto to robíme, cez letné prázdniny. Veľký týždenný camp, kde sa stretne okolo 50-60 bojovníkov od v podstate nejakých od 10 rokov až po dospelákov. A že by ho tam on akože doniesol, mal vtedy možno nejakých 10 rokov alebo koľko, že či by teda mohli prísť. Ja hovorím tej Reku, že akože prísť môžete, jasné, ale že akože či tam bude on akože sám taký malý 10-ročný, či tam akože to s nami zvládne, že jasné, že v pohode. Hovorím OK, tak Reku ho donies, že budem tam aj ja, Reku tam mať nejakých chalanov z klubu a Reku, oni sa o neho postarajú. Tak ho doniesol a vtedy som vlastne prvýkrát ho tak videl, spoznal a hneď som zbadal, že to je proste športový nadšenec, ktorý proste miluje tieto bojové športy. A pretrváva to v ňom stále a verím, že stále aj bude, je proste zapálený do toho športu a ja si myslím, že takýchto detí je veľmi málo, takže ja som rád, že príde do mojej školy a že budeme si môcť naplňať tie sny, ktoré má určite aj on, lebo ja ich mám takisto s nimi, chcem s nimi dosahovať čo najväčšie výsledky a práve takéto talenty, keď mi prídu do mojej školy, tak som len rád a teším sa na našu spoluprácu ďalej.